Takže dobré ránko, motáčikovia, pozdravujeme vás 9. augusta 2025. Nachádzame sa na Bielom Váhu, odkiaľ zahájime našu výročnú turistiku na Kriváň. Po 5 rokoch sme sa zišli takéto krásne zostave. A teraz tu našu, na tej detve studňa murovaná. Máme tu aj nových parťákov, chalanov. Takže čaute. Igorko, náš veľmi dobrý kamarát. Relive spája ľudí. Vítame Igora sme poznali z Relive a teraz tu je s nami. Je to ďalší nový člen, meno som trošku pozabudol. Radko. Takže tešíme sa na perfektný výstup po 5 rokoch. Chalanov už poznáme, to je stará parta. Motáčikovia, toto je naozaj veľmi skvelá situácia, lebo naozaj, že Igor, ktorý je náš parťák, s ktorým sa poznáme v podstate už 5 rokov sa dá povedať, čo používame aplikáciu. Už 5 rokov? No, Relive. Čiže 5 rokov sa vidíme, ale v aplikácii Relive a tentokrát naživo. Takže sme šťastní a sme veľmi radi, že práve Igor je tu s nami na naše výročie 5. Takže... A ja dúfam, že to dám až hore na Kriváň. Dáme, to dáme. Nachádzame sa na Jamskom plese, máme 6 hodín 13 minút a tu máme takúto krásnu krčmičku, ako to Janko nazval šalátik, krčmičku. Ideme sebe vypiť, kde sa patrí trošku doplniť baterky. Za chvíľku nás čaká stúpáčik, zatiaľ to bolo celkom príjemné, jemné, také na rozbeh. Zatiaľ to bolo jemné, za chvíľu to bude drsné. Také ťažké, no ale dáme to, no. Ako? Výborne. Pocity? Veľmi dobre zatiaľ. Motáčikovia, pozdravujeme spod Kriváňa. Pomaličky, ale isto sa tam blížime. Počasie máme úplne super, nepečie. Oblačnosť stredná, čo nám vyhovuje. A môžete vidieť za mňou krásny majestátny Kriváň, symbol Slovenska. Takže tešíme sa, že po druhýkrát po 5 rokoch, ako funguje naša partia motácie versus šaláti, my ideme hore so skvelou partiou, takmer v takej zostave, ako sme boli aj pred 5 rokmi, okrem nášho Heňa, ktorý chcel ísť, ale momentálne sa nachádza v Chorvátsku. Heňo, pozdravujem, užívaj, všetci ťa pozdravujú. Mrzí ma, že tu nie je sami Garfield, Ivko, a taktiež mal povinnosti, ktoré žiaľ Bohu boli prednejšie, čo chápeme. Ivko, pozdravujeme. Ale sme tu aj noví členovia, čo ma teší.
Radko, Igor. Takže ideme na to, pomaly sa blížime do Žlabu pod Kriváňom a ideme si užiť ten krásny výstup na symbol Slovenska, vrch Kriváň. Ako spoluzakladateľ tejto skupiny, Presne tak. pred 5 rokmi na tomto mieste, môžem povedať len toľko. Boli sme iní členovia, ako sme teraz, ale to nie je o tom. Je to o tom, že každý má pivo, každý si ho vypije. Áno, iní členovia sú niektorí, ale teda ja si myslím, že to železné jadro, ja som to už spomínal. Áno, môžem pozdraviť tých našich. Júka Tekeliho, Heňa, Tak, ktorí boli pri zrode, ktorí šlapali hore z tej druhej strany. to studníček. Ale dneska sme Tu! Dnešná túra je super, teším sa hore. Je to ešte ďaleko, no ale dúfam, že to dám. S Jankom. S Mackom. Čelatis. Fantázia, nie nič odvať. Páči sa? Takú finále pred nami a paráda. Takže motáci a šaláti, Vítajte. sme po 5 rokoch na Kriváni, ako sme boli aj pred 5 rokmi prvá. Takže sme radi, že sme také party ako zhruba pred 5 rokmi. No. Chýbajú nám dvaja členovia, Garfield a Heňo, pozdravujeme vás odtiaľto. A naše psíky, čo tu boli pred 5 rokmi. Je to tak. Sme radi, sme radi, že sme tu v tejto dostavičke a vidíme sa na ďalšom vrchole. Čaute! Hory, vrchy, štíty, to sú naše ciele. Máme ich rady zelené aj biele, rady sa my motáme po slovenských horách. Máme rady kilometre v nohách. Na tých našich chatách pohoda vždy je, pivečko chladené, dobre sa na nich pije. Karabíny, lano, nesmie nám chýbať, aby sme sa mohli po skalách štverať. Motáci versus šaláti, skvelá party a my sme po horách, motáme sa, na gauči nespíme. Na bicykli či pešo, túlame sa my, plníme si naše turistické sny. Hory, vrchy, štíty, to sú naše ciele. Máme ich rady zelené aj biele, rady sa my motáme po slovenských horách. Máme radi kilometre v nohách. Na tých našich chatách. Vyšli sme na kopec. Na malý. Na 5 rokov. Šampanské lamene. Bolo nám dobre. O 5 rokov znovu. Keďže máme tu 5. výročie založenia našej skupiny, respektíve, ako som už spomenul, zo skupiny sa stala rodina, tak by sa patrilo možno povedať pár slov. V roku 2020 sme sa našli presne 1.8.
výstupom na náš majestátny krásny Kriváň. Janko, Šalátik, ja, Miňo, Garfield Ivo a samozrejme náš Heňo, ktorý v podstate bol náš taký, sa dá povedať, kvázi otec, ktorý nás zasvetil do tohto turistického sveta. Samozrejme Ivko Majling a Janko Baláš, čiže nás bolo naozaj viac. Ostatní sme teda verní železné jadro, čiže ja, Maťo, Janko Šalatík, Ivo Garfield a Minko, náš horolezec hlavný. No a samozrejme potom ďalší, ako sú Ivo Majling a ďalší parťáci, ktorí sa pridali, čiže či už Brčo, alebo Luky, alebo Micho a tak ďalej. Takže sme veľmi radi, že sme si to mohli takto zopakovať po 5 rokoch. Práve výstupom na Kriváň. Veľmi si to vážim a som rád, že nás máte aj vy svojím spôsobom radi, pozeráte naše videá a vidíme, že to má zmysel. Mám to trošku aj zdieľať, tieto naše zážitky. Možno to je pre vás nejaká motivácia a nejaký relax. Ale vypráva tam veľa. Takže na záver chcem povedať iba toľko, že ďakujeme, že nás pozeráte. Ďakujeme, že máte to hory. A vidíme sa teda na ďalšej turistike, v ďalšom videu. Tešíme sa na vás. Chlapci, ja vám gratulujem k vašim 5. rokom, k vašom výročiu. A ešte veľa rokov máte pred sebou, dúfam teda. Momentálne sa nachádzame na Jamskom plese, v krásnej zostavičke, naozaj veľmi dobrých parťákov, motáčikov a šalátikov. Užili sme si krásny výstup, našu 5-ročnicu na majestátny a symbol Slovenska, čiže na vrch Kriváň. A dovolím si tvrdiť, že naozaj túra bola bez nejakých problémov, počasie bolo ideálne na výstup, čiže nepieklo ani slniečko, teplota bola príjemná, vetrík taký akurát. Takže môžeme to zhodnotiť asi pozitívne a tešíme sa na to, kedy si to zopakujeme a kedy sa znovu uvidíme. Máme 14:44, nachádzame sa pri autičkách našich. Zase? Brčko, by som mňou, to sa mi páči. Takže ďakujeme. Ivko, áno. Bol tu s nami náš Igorko. Ešte raz chválim. Bolo fajne, aj na budúce prídem. To sme radi. Sme si užili. Ahojte, pozdravujeme. Ahojte, čaute.